Čaute, ja som On a ja vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu si ideme ukázať vás skiny, ktoré ste mi vytvorili. Tak ako si môžete všimnúť, no tak som vám pred niekoľkými mesiacmi povedal, že máte nahrať svoj skin na nová skin zadať za moje meno Moon is my city. Momentálne mám tento skin, lebo tento sa mi najviac páči. A ja si teraz predstavíte úplne najretardovanejšie, čo ste mohli vytvoriť. Teda dáme si tu Moon is my city. Dobre, a teraz sa ideme pozrieť na... Prečo si stiahol nejaký iný skin a dal ho na moje meno? Počúva, prečo mám potrhané nohavicu? A ja vôbec nechápem ľudí, ktorí v minus 5 stupňov Celzia chodia vonku v takýchto, ich nechápem. What's up, Matem? To čo je? No tak to vyzerá ako z toho Xboxu, viete tá postavička? To ja som ako keby i Jerry. Proste on si tam hodil ten filter a tu som to ja. Jedu si na Morfiu. Zdravím všechny. Wow, toto je mŕte dobré. Len keby, že tá šiltovka nie je ako z 2008. Má ústa? Nemá ústa. Má ústa? Nemá ústa. Počúvaj ma. Čo to je? Takéto skiny som si robil v 2011, keď som si kúpil Minecraft, chlapče. Kriste pa... Nie, to čo je? Kala som Pig Guy 2 normál. Toto si dám ako druhý skin, ten si ukladám. Počkaj, čo robím? Počúvaj, chlapče, toto nie som ja. Dobre, ďakujem za žlté speňaženie všetkým. Počúvam, a toto je slovenský znak? A toto je čo? A čo mám tu mi vysvetli? Čo je toto? Vítajte v roku 2012, keď sa takéto skiny robili. Každý kid mal takýto skin. Počúvaj, tu je skin dole, no. Ište to šatky, ty sa úplne robil niekedy v 2010. Niekto mi povedzte, čo je toto? Kto mi to povie do komentárov, má do mňa srdiečko, jasné. Čo je toto? Kamo, odteraz hrám sumo len s týmto skinom. Ježišmaria, to čo? Je, nie! Prečo je Dazer na mojom mene? A tu nemám hlavu. Počúvaj, toto nemôžem byť ja. Čo som ja, Lil Peep? Kamo, Halloween už je dávno za nami. Toto som ja, áno? Toto som ja! Viete čo? Posláte mi tieto skiny na moje meno a možno si niektorý z vás vyberiem. Ďakujem moc, ja už idem.